Britka Rachel Harrison sa o nevere svojho manžela dozvedela od papagája. Rodinný papagáj Harvey hlasom jej manžela Andyho neustále opakoval: oh Claire, milujem ťa, Claire. Oh, Rachel, Rachel potom zistila, že manžel ju podvádza s kolegyňou Claire, tak sa dalo predpokladať, na gauči v obývačke, priamo pred tým papagájom. Udávačom Harvim. No tak ale pred papagájom. Tak toto dopadne, mne by to bolo blbé. Keď je v miestnosti po vtáka navyše. Tomu ešte klebetného. Myslím si, že neveríte. Nie, ale je strašne klebetné. Ja som volal s mamou. A mama vraví, no predstav si, museli sme zarezať sliepku, lebo tie ostatné, volak sa im znevidela. A tak ju doďobali, že vytrhali aj krídelka, všetko, úplne perie. A že skoro zdochla, no tak my ju rýchlo zarezali. A ja vravím, že no, nemala ich ohovárať. Jak si hovoril o tom, jak je vytrhali to perie, to jeden mal takého papagaja, tiež chlastal ten papagaj strašne a ten majiteľ mu hovorí, ešte raz sa ožereš, uvidíš, ja ti vytrhám všetko perie a raz príde domov a ten papagaj v klietke si šklbe takto perie. Na čo mi je perie? Ďakujem.